Takže mnohí z vás sa pýtali to, že ako mám nosiť žltú knihu budovania značky so sebou. Takže jedna verzia je samozrejme audiokniha, takže môžete si vypočuť. Ale ja rád píšem a ja rád rozmýšľam vizuálne a preto vlastne vznikol žltý zápisník budovania značky, čo je v podstate taká mini kniha pre majiteľov, riaditeľov, investorov, ktorí nemajú čas, ale pomôže proste každému. Je tam výcuc, výber tých rôznych ako keby, že úloh, ktoré v žltej knihe máte vypracovať. Je to samozrejme povinné. A keď tú knihu nemôžete brať so sebou, tak máte takýto nástroj. Ja osobne si to beriem na dovolenku, vždy ma niečo napadne, píšem si do ňoho. Takže spolu s chalami zo žurnálu sme spravili žltý zápisník budovania značky a teraz vám ho celý prelistujem takto a budem vám hovoriť, čo vás v ňom čaká, aby ste neboli prekvapení, že a kde je tam plagát, hej? Nie je tam plagát. Takže možno bude nejak v budúcnosti. Dobre. Takže ako je vyskladaný, takže viete si ho proste vyplňať sami alebo so svojím tímom, rozdajte to proste ľuďom, navzájom si to kontrolujete. Ja sám asi 4 rôzne pre rôzne značky, nedávam do toho, že 4 značky dám, každý mám pre samostatnú značku. Je tam samozrejme, podobne to ide ako v knihe, takže fáza prvá je zrkadlo, pomôže ti spoznať tvoje ciele a motivácie, je to o tebe, zrkadlo pred tebou samým, nie ešte o firme, ale proste o tebe samým. Je tu pripomenutie 10 začínajúceho podnikateľa, ako nedefinujú sa tým, čo robíš, ale svojím prístupom, urob si rutinu z nechcenia. A to je vlastne zaujímavá vec, že vlastne my môžeme taký celý návod, čo máte robiť, ale prúser je mindset. Ja vám môžem povedať, že žij zdravo, tak nie je sladké. A žij zdravo a nepozeraj telefónu večer a veľa spí. To sú informácie, ktoré vedia a problém býva v mindsete. A práve preto, paradoxne, to 10 a ten úvod je na to, aby sme nastavili ten podnikateľský mindset. To nie je o tom, že vy viete, neviete, alebo to je nejaká zázračná informácia, že keď dám piatok status na LinkedIn, tak mi to zmení život. Nie. To je hlavne o tom mindsete a preto tá úvodná časť tohto zápisníka je práve o tom. Tiež tu budete mať ako keď ukážky toho, čo spája dobré značky, že to nie je len o tom, že čo ste vy nadšení a čo sú zákazníci nadšení, ale musia si vás všimnúť, musia vás spoznať, musia si na vás spomenúť, keď budú nakupovať, musia vás mať kde kúpiť, takže je uľahčovanie nákupu a musí ich byť dostatočne veľa tých zákazníkov. Takže zrkadlo osobnej značky tu si môžete vyplniť, máte tu otázky, aké problém sa pokúsame vyriešiť, čo mi nedá spávať, čo ma nadchýna, aká je moja osobná vízia, čo považujem za svoj osobný úspech a tak ďalej. Je tu zrkadlo vašich hodnôt, čo by som považoval za úspech svojej značky, tam môžeme k tým značkám. Ako značka si stojíme za tým, že nikdy nebudeme stáť za tým, že nikdy neprestanem, vždy sa sústredím na môjim záväzkom je. Potom tu máte, zvolte si charakter a tonalitu vašej značky, takže môžete tam dávať, že chcem byť formálny, neformálny, líderský, skromný, etický, priateľský, seriózny, hravý, transparentný, tajomný a tak ďalej. Takže nejde o to, že proste, že teraz fatálne si vyberte, že toto vždy budeme, ale možno rozmýšľať o tom, že je jedno, kým ste teraz, možno teraz ste seriózni, ale zistíte, že aha, ale peniaze, keď budeme hraví. A tam si napíšete, musíme sa stať hravou značkou napríklad. Alebo sme príliš skromná značka, ale potrebujeme byť viac, kreatívna. Takže to nie je len o tom, že kým ste, ale kam sa práve že potrebujete dostať. Je to výborné cvičenie na to. Čo by ste chceli, aby zákazníci zo značky jej názvu a komunikácie cítili? Nadradenosť, autoritatívnosť, majstrovstvo, serióznosť, pracovitosť, kúlovosť, nezávislosť, spokoj, tajomnosť, cynizmus a teda. Máte tu veľa rôznych príkladov, ktoré vás naštartujú v tom rozmýšľaní. Naša značka chce zákazníkom primárne. Chceme ich zabaviť, inšpirovať, povzbudiť, aktivizovať, poučiť a teda. Napíšte si podľa seba, toto sú odrazové mostíky a bude sa vám ľahšie robiť obsah pre vašu značku, obsah pre vašu osobnú značku. Fáza prvá, facka. Prieberiete najčastejšie omylov. Takže je tu 13 omylov začínajúcich podnikateľov, ale my sme produktová firma, blablabla, hej, ale my chceme byť autentickí a do what you love, ešte sme malí, chceme byť poctiví a vlastne v knihe sa naučíte, prečo sú to bullshity. Tu je to ako pripomenutie, nie je to tu vysvetlené nájdete v knihe, lebo potom by to znovu malo 600 strán. Tu je to len pripomenutie, aby ste nerobili chujady, hej. Ale už tu máme ďalšiu vec na vyplnenie, to je, že stop cykleniu a to je to, že prečo neexistuje začínajúca firma a nestávate značku na zákazníckom servise. Je tam vysvetlené, že komunikuješ skvelý zákaznícky servis, zákazníci doma nerozmýšľajú, že by si dnes nakúpili niekde, kde je skvelý zákaznícky servis, ale chcú si kúpiť tenisky, knihu,
Čo sú priority tvojich zákazníkov? A po každom takomto ako keby bullshite, čo marketéri alebo podnikatelia si myslia, že je strašne pravdivý, si môžete vyplniť tie práve svoje veci pre vašich zákazníkov. A preto to je len pre jednu značku. Či je to vaša osobná alebo firemná. Už by tam bol bordel, keby to bolo aj pre firemnú, alebo budete mať nejaké subbrandy, alebo private labels a tak ďalej. Toto je pre jednu značku. Lebo inak sa zbláznite z toho, to sa nedá mixovať. Čo pod autentickosťou myslíš ty a čo tvoji zákazníci môže byť odlišné? Nahrať mnohovýznamové a tým v podstate nefunkčné slova ako autentickosť, kreativita a modernosť za konkrétne príklady toho, čo za autentické, kreatívne a moderné považujú tvoji zákazníci a čo ty. Takže vidíte, takouto je to formou. Vás to núti, aby ste nebullshitovali samého seba. Takže je tu ďalšie proste veci na vyplňanie. Môžete doplňať vlastné ako keby veci. Časť ulica. Takže tu sa rieši to, že na akej ulici chceme byť, akú ulicu neriešime, to znamená aký trh, akú kategóriu, akých priamých a nepriamých konkurentov máme. Keď hovoríme klientom, že sú nepriami konkurenti, tak sú prekvapení. Tu je priestor si ich vypísať. Môžeš si vypísať tu na farby, symboly, štýl, fotografii, vôbec to, ako tí konkurenti vyzerajú a pôsobia, aby si nebol ďalšia žltá značka v poradí. Aké sú najčastejšie problémy, strachy našich zákazníkov, čo ich trápi, čo ich prekáža. Krásne to treba tu vyplniť si to, je tam veľa priestoru. Aké sú najčastejšie predstavy o dobrej značky v našej kategórii, ako tieto predstavy riešia naši konkurenti, kde majú rezervy. Potom tu si môžete vyplniť celú tabuľku, že vlastne tam dáte značky konkurentov a môžete rozmýšľať, že si vytvoríte akože vlastnú orientačnú tabuľku. Kde sme my, kde sú oni. My sme poctiví, féroví, oni sú nepoctiví, neféroví. My sme ľudskí, oni sú korporátni. My máme high-tech, oni majú low-tech. Proste, že urobíte nejakú mentálnu tabuľku, aby ste vedeli, kde je váš priestor. Možno to o tom, že my sme že klienti, alebo neviem, konkurenti sú pre rodiny orientovaní a my budeme pre tých ašpiratívnych jednotlivcov. Takže vám to pomôže robiť takú ako keby mapu si toho rozmýšľania, kde sa nachádzam. Lebo ako viem, kam idem, keď neviem, kde som. Najprv si musím určiť moju pozíciu, aby som vedel, kam sa mám posunúť. Kmeň, ako si brať správnych zákazníkov rýchlo a s potenciálom. Pozrieme sa na zákaznícke kategórie, identifikujeme ideálnych zákazníkov, vyberieme si prvých zákazníkov, svoj kmeň značky, zistíme, čo je pre vybraných zákazníkov relevantné, čo z nich rezonuje a tak ďalej, a tak ďalej. A tu máte potom úlohy a otázky, ako sa zamyslieť nad tým, kto je môj kmeň a čo je tam vlastne dôležité riešiť. Ktorí zákazníci nás budú zbožňovať, skutočne zbožňovať. Môžete mať zákazníkov, ktorí sú fajn a ktorí vás zbožňujú. Otázka, vy chcete mať, aby vás zbožňovali, takže otázka, že prečo? A môžeme mať takých viac? A ako môžeme využiť tých, ktorí nás zbožňujú? Vieme ich zapojiť do procesu tvorby produktov? Že toto je nenápadná otázka, podľa mňa na strane 29, ale je fatálne dôležitá pre inovatívnosť vo firmách, pre naozaj prozákaznícke správanie, ako si tvoriť naozaj, že nechcem bullshitovať, že komunitu okolo značky, ale 4 ľudí, ktorí vám radia. Berme to tak, že na komunita. Čo prekáža zákazníkom našich konkurentov a tak ďalej. Aké privátne značky by si chceli vytvoriť a tak ďalej, a tak ďalej. Čo je relevantné, rezonuje v ideálnych zákazníkoch, kde sa mediálne nachádzajú, aké už existujúce kmene vieme využiť, aké mikrohobby a teda. Kto sú zákazníci 0, respektíve, že poďte si vymenovať, ak neviete, kým sú zákazníci 0, znovu je tu žltá kniha budova značky, vysvetlím vám, kto je zákazník 0. Nie je to tu celé komplet vysvetlené, toto je naozaj, že toto je doplnok ku knihe, aby si vedeli vyplňať, aby si nepísali furt do tej knihy a nemuseli kúpať 6 kníh. Aký máme známych, ktorí majú že 3 knihy dopísané úplne, že ich naozaj že vypísali a robili podľa toho svoju firmu. Skrátka, pomôže ti predstaviť sa, takže trik je mať názor, hej? Ale prečo sme vznikli, ako sme vznikli, čo nás štvalo, komu sa snažíme pomôcť. Také minútové predstavenie. Takže keď pôjdete na nejaké verejné vystúpenie, toto si skúšte natrénovať cesto. Čo robím, komu sa snažím pomôcť, ako to robím, čo ma odlišuje, prečo to robím, aký problém riešim, aké je moje riešenie tohto problému, alebo aké je naše riešenie tohto problému. Keby mi teraz niekto ponúkol milión vo firme, využili by sme ho hej, alebo moje obľúbené, môžete nám dôverovať, lebo a tu na to máte to cvičenie, čo tam popísať. Houseproof značka, aké problémy riešime, aké je naše riešenie toho problému,
Keby mal byť článok o našej osobe, aký má titulok ten článok? Keby mal byť článok o našej firme, aký je titulok toho článku? Vyskúšajte si to. Alebo dajte to svojmu týmu. Máte nejaký leadership tým, dajte im, že má výjsť článok o našej firme, napíšte nám, milí členovia leadership týmu alebo minulé predstavenstvo, čo bude titulka toho článku. A uvidíte, že tá firma vôbec nie je ako keby zladená. Takže toto nepoužívajte len to zápisník na to, že to sú otázky pre vás, ale berte to ako inšpiráciu, ako s tým pracovať vo firme. Takže to nie je len, že pre vás, ale tieto otázky môžete klásť svojim tímom. V tom je aj sila tohto zápisníka, že tam je výcud z toho podstatného zo žltej knihy a nemá to 600 strán, ale zápisník má, teraz to nájdem, 80 nejakých pracovných strán a potom ďalších nejakých 60 len na vyplnenie si. Takže osť, zjednotíte vašu komunikáciu, ako si brať jednu vec a robiť ju poriadne. A potom tu máte, čo si chcem obsadiť v mysliach zákazníkov, aká je naša osť, čo evokuje našu osť. Je to kombo odlišné od konkurentov, je to atraktívne pre celú skupinu. Prečo je to atraktívne? Potom tu máte samozrejme príklady rôznych hostí, aby ste, keď budete stratení, tak Ježišmaria, Duracell, dlhodobosť, Everlane, transparentnosť, Klarna, hladkosť, Spark, darčekovosť. Aha, takže raz je to o vizualite, raz je to o filozofii, raz je to o evokácii a to je rôzne. To nie je o tom, že Burger King je ohnivosť a prečo nie Burger King kráľovskosť? Lebo ohnivosť predáva. Takže nie je o tom, že nájsť to, ale rozmýšľať tým, že čo je tá os, ktorá bude robiť tú konverziu, ktorá bude naozaj predávať a fungovať. Meno. Takže ako riešiť svoje meno, ako si vyberať, keď budete riešiť napríklad private labeling a tak ďalej, ako to my riešime. Samozrejme, toto vám neurobí nejakú kultúrnu kontrolu alebo kultúrnu kontrolu evokácie alebo trademarková vec, ale aspoň, keď budete potom s nami komunikovať, aspoň budete vedieť, čo potrebujete, čo chcete. Máme za sebou cez nejakých 240 názvov firiem, ktoré sme vymysleli, to naozaj je už strašne veľa, to je 200, vlastne áno, už je 200. Takže radi vám s tým pomôžeme, ale tu máte aspoň ten guideline, ten návod, ako nad tým rozmýšľať. Prečo byť viac flexibilný a pozor na slova, ktoré ako keby zostarnú. A tiež, keď budeme robiť pre vás naming a dáme vám nejakých 10 názvov, 5 názvov, 6 názvov, tak tu nás ich môžete dať do takéto tabulky, keď budete mať paralýzu rozhodovaciu a tu máte presne pomáha cieľu, neumedzuje rastie, nie klišé, nezostarne, má dostupné domeny, vyzerá dobre, sral by ma, keby ho mal konkurent, či nemá nejaké jazykové míny, či môže mať unikátny hashtag, či tam je Google check, či keď tam kliknem na Google, či nebude nejaké neslušné niečo, nejaké otužilci. Takže treba to skontrolovať. A fáza 2 je maják, ako vybrať kódy značky, 3 kódy značky stačia, pozor na farby v kategóriách, ako robiť unikátny charakter. A tu si vlastne urobíte si svoje kódy značky, napríklad, že vlastne, že znovu to nie je to, že aký bude symbol, farba, charakter, zakladateľ, tvar, font, vzor, zvuk, vôňa, štýl, ale ide o to, že napíšte si možnosti a potom zakružkujte dve a môžete ešte Sonic Branding, tú zvukovú zložku zakružkovať tiež. A nie je to o tom, že vyplniť všetko a používať všetko, vyplniť všetko, vybrať si 2 plus 1 ako bonusová, odporúčam zvukové prvky tej značky, vašej značky. Aké sú možnosti, nájdete v žltej knihe budovania značky, je to tam popísané tie možnosti. Brandboard, a to je presne to, že niekto má 250 slajdovú prezentáciu o značke a vy budete mať jeden slajd, ktorý sa volá brandboard a budete mať názov, osť, hlášku, 4 brand kódy, hotovo. A juniori praktikanti budú vedieť, o čom je tá značka. 4 kolesa, toto je skôr pre tých, ktorí už sa rozhodli, že máme značku, ideme komunikovať. Takže ako keby máte tu aký zoznam sabotáží, že väčšinou je sabotáž nechránením sa, to znamená, že nemáte ochranné známky, sťaženým kúpi, lebo je zlá distribúcia, sabotáž nepripomenaním sa, nahraditeľnosťou, lebo proste, budete mať to vysvetlené, neodlíšením sa, alebo aktivitami. Robíte 1000 malých aktivít a hovno z toho. Takže ako keby, prečo robíte podstatné veci. Zrozumiteľnosť, spoj svoju značku s tzv. Category Entry Points, a tam si treba tu máte ako keby návod, ako to vyriešiť, hej, že prečo si kúpujú produkt, službu, chcem osvieženie, chcem nakopnutie, kedy si kúpujú produkt, službu ráno, po práci, večer, že naozaj, keď si určite, že kedy počas dňa vám to otvára brutálne možnosti aj pre kreativitu a efektívnejšiu komunikáciu. S kým sú pri kúpe, s čím si kúpujú produkt a tak ďalej. Atraktivita. V čom budeme ako značka atraktívni? Akú univerzálnu pravdu budeme hovoriť na novo? Všimnite si potom, že ten marketing nie je o tom, že musím byť unikátny, kreatívny. Ja musím byť
neprekvapený kvázi v posolstve, musí byť zrozumiteľné a musí byť kreatívny v tej exekúcii. A to je tá atraktivita. Alebo napríklad tu máte, na čo budeme mať ako značka názor, vyskúšajte si. Frekvencia. Cielíme na moment potreby, alebo sa ukazujeme ešte pred týmto momentom. Cielíme na našich zákazníkov, ich priateľov, alebo vieme osloviť aj nových zákazníkov. Cielíme okolo hlavnej značky, alebo len produkty. Veľa firiem sa stane, že začnú komunikovať produkty a zabudnú na svoju hlavnú značku, aký produkt sa prestane predávať. Tá značka hlavná, ktorú proste podvýžilový takmer zakape. Konzistentnosť. Aké sú typy konzistentnosti? Posolstve, kódoch, v téme, pravidelnosti, formátoch, osobnosti, štýle. Potom tu máte katapult. Máte tu môj ťahák efektívnej komunikácie, sociálne odmeny ako status a uznanie fungujú násobne lepšie ako fyzické odmeny a množstvo ďalších praktických typov. A potom tu máte osobnú značku, to znamená, že čo budete práve tvoriť, aké existujúce udalosti budete pokrývať, čo budem sledovať, čo budem odporúčať ďalej, takže môžete byť kurátorom obsahu, nemusíte tvoriť, z čoho môžem vytvoriť čo najviac druhov typov obsahu, s akou témou si nás ľudia budú spájať a tak ďalej a tak ďalej. Množstvo z vás bude sa robiť s influencermi, tu máte tabuľku, ako si brať influencerov, ako si ich hodnotiť, takže treba si ich, akože my odporúčame cez dosah, vplyv, relevanciu, NH faktor a potom si spočítať body. NH faktor znamená, že nebude hanba. Hej. Keby na to mnohí mysleli dopredu, že employee branding, o firemných kultúrách, čo z našej aktuálnej firemnej kultúry je jedinečné, vieme to využiť na propagáciu značky, aké témy si vieme obsadiť pre zamestnávateľa. Máte tu trendy. Trendy pozor pri dizajne, ak budete mať trendy dizajn, budete zameniteľní, ale skôr je to o tom, že čo komunikačne v rámci trendov viete využiť, hej? Že aké sú aktuálne trendy, ktoré vieme využiť, ako ich zapracovať do našej komunikačnej stratégie, možno spolupráce, s ktorým už zavedeným symbolom sa vieme spojiť, s ktorou mediálne známou udalosťou sa vieme spojiť. To sú zásadné otázky, ako byť fresh, a aby si nás všimli, spojte sa s niekým, kto je väčší. A väčšinou to je nejaká udalosť, ktorá sa v médiách, je tu nejaký koncert, niečo sa deje. Treba to využiť. Spolupráce, s kým sa spojiť, máte tu množstvo otázok, ako mať efektívnu spoluprácu. Fáza 3. reflektor, zefektívniť vašu spoločenskú zodpovednosť, takže to o tom, ako si brať tému, aký máte cieľ, prečo vlastne robíte tú spoločenskú zodpovednosť, ako sa hovorí, ak sadíte stromy, tak cieľ je, aby sa vás písalo, alebo chcete mať les. A to si treba povedať úprimne. Lebo niektorí proste chcú, aby som ich písal a potom sú prekvapení, že už sadení stromov sa nepíše, lebo to robí každý, ale aspoň máte les. Budem tému riešiť sám alebo spolupracovať s niekým iným, nejakým partnerom. Nasmerujem na tému môj reflektor. Ako nasmerujem na túto tému reflektor? Že vlastne tá samotná téma nestačí. To je len ako že budeme sadiť les, to je kampaň. Nie. To je aktivita, ktorú treba spropagovať. A to môže byť čokoľvek, podpora proste rôznych, ako keby znevýhodnených častí spoločnosti. To je proste jedno, že je to ako nejaká spoločenská zodpovednosť, alebo čo cítite, že proste možno nemusí byť nejaké, že efektívne, a všetci to riešia, ale možno nikto to nerieši. A možno v vašej ziskej firmy budete dávať na niečo, čo je proste marginálna téma, ale tým pádom vy jej pomôžete, lebo je nenápadná, nikto by to nikdy neriešil, lebo nie je komerčne zaujímavá. Vzducholoď bude vašu značku pripomínať celému trhu a tu si môžete ako keby vyplniť potom, že akú konferenciu môžeme organizovať v našej kategórii, aký framework či model vzdelávania môžeme vytvoriť v našej kategórii, aký pojem pre celé odvetvie môžeme vytvoriť a tak ďalej. Tak je tu vlastne veľa prístupov k tomu, ako vytvoriť tú vzducholoď, aby vás pripomínala počas toho celého. A potom tu máte klasické žurnalovanie, poznámky a tak ďalej, a tak ďalej. Potom tu máte taký, že my to voláme nejaký, že checklist toho, keď idete do zahraničia, tak si odfajknete proste, aby ste neboli aby ste neboli zažalovaní pri expanzii. A je tu veľa checklistov. Takže nielen, že vyplňanie, ale aj odfajkávanie je tam navyše. Takže tento zápisník je acid free, long life, ISO 9706. Wow. Heavy metal absence. To je škoda, lebo však heavy metal je fajn hudba. Takže vidíte, je to naozaj tých 600 strán knihy v komfortnej forme, ktorá aj tak vás dosť zničí, lebo ak to budete vyplňať, zistíte, že ten zápisník vôbec nie je malý. Takže mi to ľúto, ak ste čakali, že to je také super, že to bude také ľahké. On je gramážou malý, ale ako keby tonážou pomerne budete mať záhul s tým vyplňaním. Takže držím vám palce, je tam 70 strán worksheetov, 50 plus bodkovaných strán na poznámky a je to priestor na to, aby ste si našli nielen
čas na rozmýšľanie, hlavne priestor, aby ste si písali vaše myšlienky. Nerátajte s tým, že si zapamätáte tie veci. Nezapamätáte. Majte zápisník proste pri posteli, pri sprche, je mi to jedno, kdekoľvek, píšte si do ňom, využívajte ho, ničte ho a používajte jeden zápisník, jedna značka. Držím palce, teším sa na vaše biznisy.